prečo padla výrobu práve na Ukrajinu možno? Ja si myslím, že to je hlavne kvôli lokáciám. Pretože poprvé je to kvôli tomu, že dávajú na to financie, že to platia z časti. A po druhé, lebo tu máte obrovské priestory, kde nemáte ako keby zásah civilizácie, že nevidíte stĺpy elektrické, nevidíte mesta, dediny, nevidíte pokosené lúky. To všetko, čo vlastne už na Slovensku takmer nevieme nájsť. Je to problém stále, teda o čoraz väčší na Slovensku, áno, že v týchto nakrúcanie. Určite, pretože nie sme až taká obrovská krajina a myslím si, že každý, a ešte zo zákona je u nás povinnosť všetky tie lúky, ktoré sú v podstate neobospodárované, tak sa musia aspoň pokosiť. Tým pádom je tam vidno, že tam je zásah civilizácie do toho celého prostredia. A tu sú miesta a veľké miesta, veľké pláne, kde jednoducho takýto zásah nevidíte a nevnímate. Takže máte tu aj pekné lesy, pekné skaly, vodu a veľké pláne. Máte aj práca s Ukrajincami. Sú tam nejaké rozdiely? Čo je možno najťažšie? Skôr len tie technické problémy? Ale tak to máte vždy jednoducho. Ukrajinský štáb sú naučení na istý systém práce, my sme naučení na istý systém. A musia sa nájsť nejaké vzájomné kompromisy, aby sa to všetko vzájomne zladilo, aby to fungovalo tak, ako je potrebné pre projekt. Takže my musíme nájsť nejakú cestu k tomu, čo oni potrebujú a oni potom musia nájsť to, čo my potrebujeme alebo ako si my predstavujeme, že by tá výroba mala fungovať. Ale myslím si, že nie sú nejaké obrovské problémy, také, jak bývajú normálne pri filmovačkách. Čiže rozdiely žiadne, len ten jazyk? Tak jazyk je jasný, ale majú iný prístup. Majú inak nastavené ako keby tie hodnoty, ako pracovať, čo pracovať, ale to je presne o tom, že nájsť ten spoločný spôsob, ako to skoordinovať. Ako vyzerá tá komunikácia medzi hercami, že pomáha tam stále rovnako ten prekladateľ, alebo už si zvykáte na ten jazyk medzi sebou, oni, vy všetci? Mňa prekvapilo, keď som tu bol, lebo sme to rozbiehali v máji, tak vtedy hlavne prekladatelia mali prácu. Niektoré veci sa dali povedať anglicky, niektorí rozumeli a niektoré veci išli cez prekladateľa. Ale keď som teraz prišiel vlastne dotačať tento piaty blok, tak zrazu Makar Tichomirov, herec, jeden z tých hlavných postav, tak už normálne rozprával slovensky. A veľmi dobre rozprával slovensky, takže sa naučil. A už aj tí ostatní herci rozumejú to, čo im chceme tie základné veci povedať. Takže my sa nejak tak snažíme, si oživujem ruštinu ešte zo základnej školy. Že to ide, hej? Som prekvapený, že áno, že nachádzam. Možno, že si ja myslím, že rozprávam rusky, ale tvária sa, že mi rozumejú, tak dúfam, že to tak je. Slovania 10. marca na Jojke.